30 rokov súťaženia, 30 rokov spoločného tímu. Samozrejme hovoríme o jednom z najstarších slovenských rally tímov, v ktorom od začiatku hlavné postavy hrala bratská dvojica bratov Kočíjovcov Peter a Michal. Po rokoch, keď tým reprezentovali na rally-tratiach jazdci iných mien, nastal v poslednom období zvrat a v Stylex Motorsport tíme sa opäť objavuje priezvisko Kočí. Ak k tomu všetkému pripočítame významné životné jubileum manažéra tímu, nič nebránilo tomu, aby vzniklo DVD o najmladšom členovi tímu, ktorým je Martin Kočí, pokračovateľ slávnej rally posádky z Košíc. Začiatky jazdeckej kariéry Martina Kočího siahajú do roku 1999. V tom čase ako 6-ročný chlapec skúšal najskôr doma na záhrade buggy Havel, s ktorou zažil aj svoju prvú strechu. Neskôr už jazdil aj s väčšou buggy Havel s motorom z motokári s objemom motora 100 kubických centimetrov na poli za Perešom, kde býva spolu s rodičmi a sestrou Monikou. Toto všetko však bolo ešte obdobie bez účasti na motoristických podujatiach. Postupne ako rástol, prešiel viacerými motoristickými disciplínami v rôznych domácich aj zahraničných šampionátoch. Prvou z disciplín, teda okrem už spomínaného domáceho jazdenia, boli minikári. Pri tomto športe síce hovoríme o motoristickej disciplíne, napriek tomu toto najlacnejšie a najjednoduchšie pretekárske náradie žiaden motor nemá. Má však volant, 4 kolesá a hlavne dvojokruhové brzdy, ktoré naučia jazdca vnímať stopu, ale aj samotnú rýchlosť. A presne podľa pretekárskeho šlabikára učí nebrzdiť zbytočne tam, kde netreba. Prvý štart v minikárach si Martin Kočí užil síce až ako 9-ročný v roku 2003. Vďaka tomuto neskoršiemu nástupu na scénu zvanú motoristický šport si už o 3 roky neskôr mal možnosť vyskúšať aj pretekanie s motorom v rámci disciplíny autocross. Ten sa jazdí na nespevnenom, ľudovo nazývanom šotolinovom povrchu. Pri pohľade na dosiahnuté úspechy museli diváci už v tomto okamihu konštatovať iba jedno, že mu to s motorovým pohonom ide podstatne lepšie. Presadiť sa v autokrose mu totiž vôbec netrvalo dlho. Už rok po prvom naštartovaní junior buggy s motorom Yamaha s objemom 600 kubických centimetrov dosiahol na titul majstra Slovenska vo svojej divízii D3 junior buggy, ale zároveň získal aj druhé miesto v rámci zóny Strednej Európy. Od autokrosu k cestným automobilom nikdy nie je ďaleko. Martin po 2 rokoch v autokrose presedlal do svojho prvého plechového auta v disciplíne pretekov automobilov na okruhu. Bolo to jednak z toho dôvodu, aby spoznal ovládanie pretekárskeho vozidla na asfaltovom povrchu, ale zároveň sa tak zdokonaľoval v jazdnej stope a správnych návykoch rozpoznania brzdných bodov, na čo sú preteky na okruhu ako stvorené. V tejto sezóne sa zúčastnil aj svojich prvých pretekov automobilov do vrchu na známom Dobšinskom kopci s rovnakým vozidlom, s ktorým pretekal aj na okruhoch. V rámci okruhov absolvoval preteky v rôznych krajinách. V Maďarsku na známom Hungaroringu, kde sa jazdí aj F1, absolvoval preteky aj na Brnenskom okruhu, ale aj v Poľsku, Chorvátsku a zúčastnil sa aj posledného podujatia na Piešťanskom okruhu, ktorý bol pre jeho nebezpečnosť neskôr nahradený prvým riadnym okruhom na juhu Slovenska s názvom Slovakia Ring. Na tomto okruhu Maťo už tiež súťažil, to však bolo v inej motoristickej disciplíne. Počas okruhovej kariéry sedlal vozidlo s objemom motora do 1,4 litra, pričom vozidlo bolo prenajaté od Mariana Pilárika, niekdajšieho to súpera v začiatkoch rally kariéry strýka Petra a otca Michala. A vozidlom bola, tak ako pred mnohými rokmi v Stylexe, opäť Škodovka. V Martinovom prípade to bola Škoda Fabia 1,4, s ktorou v debutujúcej sezóne dojazdil na 3. mieste v rámci slovenských majstrovstiev a na 2. v rámci medzinárodných českých majstrovstiev. Samozrejme, všetko toto sa dialo v triede E1 do 1400. Na záver tejto sezóny v roku 2008 Martin ešte stihol absolvovať aj skúšky do formulovej školy Formula Academy vo francúzskom Le Mans, kde skúšky síce úspešne absolvoval, ale z viacerých dôvodov do tejto školy nakoniec nenastúpil.
Po skúsenostiach s pretekmi automobilov na okruhu a už s pribúdajúcim vekom, ale hlavne vďaka predpisom v rally šprintoch v Českej republike, ktoré umožňovali mladým jazdcom od 16 rokov účasť na rally šprintových podujatiach, nasmeroval Martin svoje kroky tam, kde ho srdce odmala tiahlo. Ten smer bol samozrejme po vzore otca Michala a strýka Petra do rally. Začiatky rally kariéry boli opäť spojené s vozidlom Škoda Fabia 1.4, ktoré na podujatí v Trutnove ojedinele nahradilo vozidlo Volkswagen Polo s rovnakým objemom motora. Výsledok sa dostavil okamžite. Martin Kočí spoločne so spolujazdcom Imrichom Ferencom sa stali víťazmi pohára mládeže 2009 v Českej republike, ale po vzore otca si vyskúšal aj pocity spolujazdca na poslednom podujatí sezóny vo vozidle Škoda Octavia VRC. Ku koncu tejto sezóny sa Martin zúčastnil navyše výberu mladých, talentovaných jazdcov s názvom Formula Star 2009, v rámci ktorého hľadal český tím Křenek Motorsport talentovaných jazdcov pre formulové preteky. Aj tu uspel, keď sa dostal až do finále medzi 10 najlepších jazdcov. Srdce ho však predsa len ťahalo do rally. V sezóne 2010 to boli opäť súťaže v rámci majstrovstiev Českej republiky v rally šprintoch. V tomto roku ho mali možnosť sledovať už aj domáci diváci na vybraných súťažiach na Slovensku. V oboch krajinách mu patrilo prvenstvo v rámci pohára mládeže v Čechách a na Slovensku to bolo víťazstvo v junior rally pohári na podujatí Rally Prešov, ktoré sa konalo na Slovensku poprvýkrát pre jazdcov od 16 rokov po vzore Českej republiky. Sezóna 2011 priniesla so sebou jednu podstatnú zmenu. Martin už dovršil vek, keď mohol podľa predpisov rally usadnúť za volant výkonnejšieho vozidla. A tak prišiel prestup do Citroënu C2 R2 Max a s ním aj účasť v rámci Citroën Racing Trophy v Českej republike. Tu sa mu celkom darilo a v konkurencii podstatne výjazdenejších, ale aj starších kolegov mu v závere sezóny patrila 3. priečka. O slovo sa však už hlásil rok 2012 a s ním prišiel ďalší rad zmien a noviniek. Dnes už môžeme konštatovať, že tieto Martin zvládol absolútne bravúrne a rally sezóna 2012 sa do jeho života zapísala ako jedna z doposiaľ najlepších v jeho kariére. Poďme však pekne po poriadku. Prvou zmenou bolo, že sa Martin musel naučiť počúvať iný hlas, ako počúval doteraz. Do auta k nemu totiž pribudol nový člen Stylex Motorsport tímu, síce tiež mladý, ale v rally už ostrieľaný Lukáš Zámečník ako spolujazdec. Poď. Levá, pravá, 20, levá 5 přes horizont keep, do pravé 6 na horizont a 3. Ďalšou novinkou bol program posádky, ktorý sa skladal nielen z absolvovania českých súťaží, ale hlavné slovo mali mať súťaže započítavané do majstrovstiev sveta v rally. Samozrejme, na ne Stylex Motorsport nastupoval s jediným cieľom, aby Martin s Lukášom nazbierali čo možno najviac skúseností. Najskôr to bola súťaž v Grécku, slávna Rally Akropolis. Spoločnosť mladíkom zo Stylexu na tratiach robil Citroën C2 R2 Max z týmu Tomáša Čablu MT3 Project, ktorý sa ukázal ako špičkovo pripravený a aj vďaka tejto skutočnosti Martin s Lukášom napriek viacerým problémom zapríčineným náročnosťou trate túto ich prvú svetovú súťaž absolvovali a úspešne dojazdili až do cieľa. Ich umiestnenie bolo viac ako dobré, stali sa neoficiálnymi víťazmi v dvojkolkách a v cieli im navyše patrila aj 23. priečka celkového poradia. Po tejto prvej svetovej skúsenosti odštartovala dvojica mladíkov Stylexu aj na Finland Rally. Túto však z dôvodu havárie nedojazdila. V
V sezóne 2012 absolvovali aj podujatie Rally Deutschland v rámci svetového seriálu VRC Academy určeného pre mladých jazdcov s vozidlom Ford Fiesta R2. Túto rally aj napriek poškodenému závesu zadného ľavého kolesa už na prvej rýchlostnej skúške, ako aj problémom s elektronikou motora v úvode druhého súťažného dňa, nakoniec úspešne dokončili. Keďže Citroën bol po Fínsku natoľko poškodený, že ďalšie plánované podujatia už nebolo možné s ním absolvovať, využil tento moment Stilex Motorsport na vyskúšanie Martina v spolupráci so silnou štvorkolkou v podobe Mitsubishi Lancer Evo 9. Ako sa už na prvom podujatí ukázalo, toto bol krok urobený správnym smerom a Martinovi veľká štvorkolka vyslovene sadla. Medzi úspechy treba započítať premiéru na podujatí zaradenom do seriálu IRC Barum Rally Zlín, kde posádke košického Stilexu patrila celkovo 17. priečka a 5. miesto v triede 3. Ale aj rally Příbram, kde skončili Martin s Lukášom 4. absolútne a 2. v triede. Potom nasledovala rally vo Vsetíne, kde svoju triedu po ťažkom boji s domácou konkurenciou vyhrali. Na poslednom podujatí sezóny, ktorým bola Autoshow Slovakia Ring, sa navyše mladá dvojica reprezentujúca Stilex Motorsport predstavila s vozidlom špecifikácie S2000, konkrétne s vozidlom Škoda Fabia S2000. V cieli im v pomerne silnej konkurencii aj zahraničných posádok z Čiech, Poľska a Maďarska patrilo 6. miesto absolútneho poradia. Na záver možno povedať, že Martin rastie zo súťaže na súťaž. V budúcoročnej sezóne má spoločne s tímom Stilex Motorsport absolvovať podujatia započítavané do seriálu slovenských majstrovstiev a zároveň sa má zúčastniť aj vybratých podujatí majstrovstiev Európy. Poďakovanie za všetky doterajšie úspechy Martina patrí nielen jeho otcovi Michalovi, ktorý ho k rally športu ako bývalý aktívny spolujazdec pritiahol, ale hlavne strýkovi Petrovi, ktorý ako hlavný manažér Stilex Motorsport zháňa financie na úspešné fungovanie tímu.